ťa miluje. Ak ráno si otvoril oči, mnohí ľudia ráno oči neotvoria, ale ty si ich otvoril. A to znamená, že Ježiš ti hovorí, poď ku mne, tak jak si, so svojimi hriechmi, so svojou bolesťou, so svojím trápením. Uval na mňa svoje ťažoby a Pán hovorí, hoď to na ňo, lebo on má silu, aby ťa zachránil, vyslobodil, uzdravil. Tak keď si prídi dopredu a my s pastormi sa budeme modliť za teba. Ak si pod tuto, chceme ťa vidieť, alebo najprv zdvihni ruku tam na tom mieste, kde si, chceme vidieť, a môžete prísť dopredu. Salore, peňale. Keby len jeden prijal, ale už dvaja prichádzajú, haleluja. Keby len jeden prijal, my sme šťastní, celé nebo sa raduje, trasie kvôli jednej osobe, keď vydá svoj život Bohu. Už sú dvaja, pozri, prichádzam pre tebou, tak jak som. Prosím ťa, odpusti mi všetky moje hriechy, očisti ma tvojou krvou. Ja verím, že si Syn Boží, že si zomrel a dneska žiješ. Stal si z mŕtvych. Prosím ťa, prídi do môjho života, do môjho srdca a stan sa môjim Pánom a môjim Spasiteľom. Halleluja! Mnoho ľudí Pána, bratia a chlapi, odchádzame, pozrite sa, tu je pastor vzadu, jeho manželka, to je pastor Mário Gažík a žatva je dokončená, mnoho ľudí spasených, uzdravených, hluchí počuli, a nehovoríme to len tak naozaj, hluchí počuli, chromy na vozíku sa postavili, chodili a Boh je živý, deje sa to. Ľudia sú hlavní za Pánom, pozrite, bratia, a nám odprevádza všetko. Ahojte. Čaute všetci. Devlesa, Romale. Ahoj, Devlesa. Pozrite sa. Halleluja. Šalom, ahojte. Úžasný, hovorím ešte raz. Mnoho ľudí bolo spasených, zachránených. Podhoraný osada, mnoho ľudí, úžasní ľudia, milujú Pána, vydali svoj život Bohu. Pastor, tuto je pastor cirkvi, Mário, zajtra má cirkev a mnoho ľudí sú spasení, zachránení, žatva je veľká, Boh si ho našiel a Boh si mocný používa. Nech ťa Pán žehná, pastor. Šalom, ďakujem.